Bam. Moje meno je Šandy, ja vás vítam v dnešnom videu, dajte tu like a subík a v dnešnom dielu ideme na Harry Potter a Kámeň mudrcov. Let's get it. Let's get it. OK, máme tu krásneho Harryho Pottera. Dobre, ja si to ešte tu nastavím niečo. Takže V, S, D, A, turn right. Jump bude toto, U7 bude toto, Shift bude toto a takto chcem, dámy a páni, takto chcem. Wow, dobre. Tu máme Dumbledora, dámy a páni. What? Ty prečo robíš tým? Dobre. OK, let's get it. O, máme tu Rona, dámy a páni, máme tu Rona. Hey, Harry, remember me? Ron Weasley, my brother Fred and George. OK, ideme na to. Ináč to je nová séria. Follow me, Harry. Toto je nová séria, dámy a páni, takže môžete sa tešiť od jedničky až do samotného konca toho Harryho Pottera. Som zvedavý. Hello Harry, we can show you how to get... Dobre, to tak rýchlo. Follow us for a secret lesson. OK. Aj si tie titulky sú rýchle, kamo. Dobre, idem na to. Čo tu mám robiť? We're going to teach you... Clean up. Dobre. Takže ty si Fred. Teraz to je Fred a kto je George? Fred. Tum. Dobre. Takže ideme preskočiť toto. A musím povedať, že... Dobrá hra, dámy a pani. OK. Takže preskačujem ďalšiu skrinku s knihami. Dobre, a ja myslím, že vy budete tiež utekať za mnou, ľudia. Fred a George. OK. Wow, dobrá teleportácia, hoši. A toto musíme si preskočiť, že? Well done, let's try jumping. OK. Run to the ledge, press the jump button. If you fall, meet us in... Dobre, ľudia, moja angličtina je minus 100. Takže idem na to. Máme Jelly Beans. Nahází toto. Ako... Toto tam asi nebolo, že? Ten duch. Boli tam ešte ako bezhlavý Nick a tak ďalej. Umrtená Mírča. OK. Toto mám preskočiť. OK. Máme 8. OK. Kamo, budeš tu robiť kolečka, more? Tu není cirkus, je Harry Potter. Ten, ktorý prežil. OK. You're getting the... Dobre, Aha, podľa trička to spoznáš, takže Fred je ten modrý a George je ten zelený, kamo. Weasleyovci. Jak inač. OK. 25. OK. 25, toto mám nazbierať, takže to mám 1, 16, 17, 18, 19, OK. A to sú to ešte tu hore, aha, dobre. Máme 20. Ináč ťažké uvedanie tu je, dámy a páni. 21. A mám dosiahnuť to 25. 24, 25. Aha, dobre. Bum. OK. 24 a posledný 25. Dúfam, že je to tak, lebo tam ešte hore na skrine, vidíte tam, je ešte ďalšie Jelly Beans. OK, môžem za nimi prehovoriť. Thanks, Harry, we could have done it. Dobre. Jaký experiment pre mňa majú, dámy a páni. OK. Nejaká kartička pred mňa tu je. Máme Dumbledora.
OK, otvorili sa nám nejaké dvere, tam je žaba, kamo, a my bereme nič, len tú kartu Dumbledora. A Follow Magi je tu a tam máme mať veľa. A máme tu zatiaľ jednu kartičku, čo je veľmi pozitívne. Myslel som, že to už bude tak ťažký ten začiatok toho Harry Pottera, ale jak môžete vidieť, je ľahký. No, dávaj. Tu je tá žaba, vyskočila, dobre. Takže tu mám ísť sem. No, preskoč, kamo. A preskoč aj tu. Au. No. Hore. Preskoč. Dobre. Hej, normálne Harry Potter. Ty okuliarník. Normálne skoč, hej. Wow. Dobre, ideme teraz si schody hore, dámy a pani. Toto tam asi ešte nebolo, že? Či? Well, it is the famous Harry Potter. I'm Draco Malfoy and you do will the show. This is my fellow Slytherin, Crabbe and Goyle. Naturally, Slytherin are going to win the House Cup. You better stay out of way. Let's go, boys. OK, ten Melier si prehral Malfoy. Mám tu Hermionu, dámy a pani. Mám tu Hermionu. Hello, Harry, it's me, Hermione Granger. We meet all the Hogwarts experts. Robert, áno, poznám ťa. Pamätám si ťa. No, tak nasledujeme ju. A ideme niekde na let, to je ten koktavý ľudia. Wow. Profesor Quirrell. Koktavý. To je on. Dobre. Teraz máme prvé kuzlo, takže Rules button B. Čo? Toto ľudia mám na 72%. OK, toto je už dobré. Čo taký vieš s hlavou? Great, good. 5 point for Gryffindor. Go on, Mr. Potter. Toto try again. OK. A toto ľudia bude mať na... Že to nie je dobré, že? Aha, dobre. What shape was that, Mr. Potter? Lesson score 1 point. 5 bodov pre Gryffindor, pre Chrabromil. OK. Follow me, Harry Potter. Harry Potter. Dobre, ideme na to. OK, Flipendo. Toto bude Flipendo ľudia a Flipendo máme tak, jak sme to mali. A ja už ne... Dobre, ty... More. Takže. Les button. Bčkom sa to robilo.
dobre. Najlepšie som to spravil, ľudia. OK, if a spell symbol. Dobre, ja už to mám. No čo, dobre som to spravil, more? OK, uset on, nekoktaj, more, tu mi, hej? Nekoktaj. Lebo koktaž, ja neviem, čo vlastne myslíš. Dobre, toto už nič. Ja som inak veľký neviem rozprávať, pani. Som veľký fanúšik Harryho Pottera, pani. Som veľký fanúšik Harryho Pottera, dáme pani, tak. No, teraz, čo máme tu urobiť? Knok, dobre, nechce potah, dobre. Tak čo? OK, jelly beans. No čo ja teraz co? Dobre. OK, ďalšie. To máme 10. Ale potom my tu ešte máme hore. Hej, počkajte. Takže otvorili sme niečo. Otvorili sme dvere k tej hviezdice. Takže som zvedavý. OK. Takže mám hviezdičku, jednu. Dobre, a nachádza sa tu ešte niečo. A my máme otvoriť ešte vlastne niečo, čo neviem presne, že čo. Si mi to sem, dobre. Aha, to tu ešte niečo vlastne. Veľký potlesk na mňa, páni, pre mňa, pre moju hru a pre moju skúsenosť. Dobre. Teraz máme ísť hore. Vlastne sa otočíme. Aha, dobre, tu. Dobre, ďalšiu hviezdičku dáme, pani. Čo máme dve hviezdičky. A teraz je tu nejaká kniha. Bezhlavý Nick, dámy a páni, jeho som spomenul ešte na začiatok videjka. Sa mega teším na toto. OK, dámy a páni, máme tu jelly beans, máme tu ešte ďalšie niečo. Čo sme otvorili, ktoré? A otvoríme mreže, dámy a páni. OK, dámy a páni, teraz sme v inej komnate. Jelly beans máme 17. Ďalšie tajné dvere. A to sa nám otvorilo ešte nič. OK, máme 20 jellybeanov. Otvorili sa nám ďalšie mreže. A máme tretiu hviezdičku. A ďalej asi už nič. Tu je ďalšia chodba. A ten koktavý. Takže OK. A to mám asi preskočiť.
Ináč ľudia, toto je prvá séria, alebo prvý diel Harry Pottera, Kameň mudrcov. Očakávajte 2, 3, 4, 5, 6 a dokonca aj 8, čo je ten posledná časť. OK, tvrdil som ďalšie mrže, dámy a páni. OK, dámy a páni, ak sa vám videjko páčilo, zanechajte tu like, zanechajte tu odber. Môžete sa tešiť na pokračovanie z tejto série, pokračovanie z hry a čau.